Ďakujem, že ste si zapli toto video. Ak vás táto téma zaujala, nezabudnite kliknúť na tlačítko odber alebo subscribe dole červené a už vám neunikne žiadne moje nové video. Dobre, tak ťa tam. Sice tá liveka bude vzdielaná aj u teba, takže je to taký rozhovor. Nie je to, že jedna alebo druhá, ale spolu. A čo sa teda týka dojčenia, by som chcela povedať, že sme obidve teda laktačné poradkyne občianskeho združenia Mamila. Ty si už oveľa dlhšie ako ja, takže viac skúseností, všetko. Koľko rokov si už? Tento rok oslavím 10. Wow, tak ja som tu ešte len taký zajko malý. OK. Dobre, takže Ľudská má viac skúseností, aj trošku väčšie deti, takže takto ju tu vyspovedám. Kľudne dávajte otázky aj vy tu ešte priamo do liveky, pokiaľ teda vás niečo zaujíma k dlhodobému dojčeniu. Čo sa týka mňa, tak ja som teda, ja mám dve deti, dcerka má 6 rokov, synček 4, teda už obidva 6,5 a 4,5, obidva sú na jeseň. A s dcerkou to bolo také ešte nevedomé. Vlastne, keď som bola tehotná, tak som ju odstavila a nie som s tým doteraz nejako ešte zmierená, aj keď už je to lepšie než predtým. No a potom, ako som sa teda podozvedala rôzne informácie o dlhodobom, ale skôr by som chcela hovoriť, aby sme to normalizovali o normálnom dojčení, nie dlhodobé, ale normálne. Ale ľudia si to potom tak nevedia spojiť vlastne na tom Instagrame, keď poviem normálne, tak ani nevedia, čo si pod tým predstaviť, tak poviem aj ten názov dlhodobé. No a synčeka som si povedala, že vyskúšam, hej, nedávala som si žiadne termíny, ale že uvidíme, ako to pôjde a zatiaľ to ide, tiež to nie je úplne vždycky prechádzka ružovou záhradou, však o tom si budeme hovoriť. A takto je to teda momentálne u nás, ešte stále si teda cucne, cez deň si väčšinou nespomenie, väčšinou je to teda večer. No, a teraz ty povedz o sebe priamo, asi to bude. Ja mám tiež na teba veľa otázok, lebo však vlastne sme to chceli tiež trošku spraviť tak formou, že rozhovoru, hej? A tak ako si hovorila. No ja mám tiež dve deti, jedna má 12,5 roka a druhá má 8,5 roka, tak ako tebe sa rodia deti v septembri, moje sa rodia v júni, čiže obidve tiež majú blízko seba narodeniny. No a tú mladšiu som dojčila asi, neveľmi si to pamätám, lebo tiež mám také hmlisté spomienky, tam sa veľa dialo, ale asi 5 rokov. A tiež som v podstate nie stotožnená s tým, ako sme to ukončili, pretože ja som v podstate ju tak trošku donútila do toho odstavenia, pretože už sa mi narodila mladšia dcéra. A nejak som na to nebola pripravená na to celé jednoducho, že ako to bude vyzerať. Takže tú mladšiu dceru už som teda, chcela som to urobiť, ja to vravím, že správne. Takže som si povedala, že chcem proste to urobiť tak, aby to bolo z jej strany, aby to bolo naozaj tak, že bude sa dočiť dovtedy, pokiaľ ona bude potrebovať. A nepoviem ani, že sa odstaví, ale jednoducho dočiť sa dovtedy, kým bude chcieť. Čiže my sme to nakoniec, tiež som nemala žiadnu hornú hranicu, tiež som si povedala tak ako ty, že proste go with the flow, že uvidím jednoducho, ako to pôjde. No a išli sme s tým flowom 8 rokov. Takže Hanitka sa v podstate dojčila do svojich 8 narodenín a paradoxne, pamätám si, že sa teda ešte pred narodeninami dojčila. A tiež samozrejme to posledné dojčenie si človek málo kedy pamätá, lebo nevieš, že to je to posledné dojčenie, hej? Že to proste nevieš. Čiže niekedy toto leto si tak ako keby aj sama mi povedala, že maminka, že ja som už mesiac nepila pikoško. A ja som samozrejme v tom ako keby ju do toho nenútila, takže sme sa dostali na tých 8 rokov. V podstate úplne, že na chlp. Takže 8 rokov sa dojčila Hanita a teda do toho prirodzeného odstavenia, pretože už potom nikdy sa nepýtala, ani v podstate už ani nemá záujem a keď sa na to spýtam, tak ona povie, že ju to už nebaví, že tam nič netečie. A ako to bolo teda s tou tvorbou mlieka? Išlo to tak dostratená, alebo mala si ešte ku koncu a ako to prebiehalo?
No to je presne to, že som si to fakt, že zažila, že ako to je vlastne, že naozaj, že to dieťa naozaj má stále menej a menej záujem o to dojčenie, že vždy sú jednoducho nejaké iné veci, ktoré robí, alebo jednoducho na to zabudne, alebo proste preskočí, nie je záujem. Takže áno, ku koncu už to bolo také, že v podstate sa dojčila, môžem to tak povedať, že na sucho. A veľakrát aj sama povedala, že tam už nič nie je. Samozrejme, ja už tiež som tým, že tam nebolo to mlieko, takže to bolo nepríjemné, takže v podstate aj ja už som tak počítala sekundy, ale bolo to tak, že ja som rozumela, že pre ňu je dôležité to, že môže. A tým pádom je to fakt stačilo, napočítali sme do 5 na každom prsku a to bolo v pohode. A tým to zhaslo a bolo vybavené. Čiže vlastne takýmto spôsobom sme sa dopracovali k tomu, že tá tvorba naozaj reálne sa vysušila prirodzene a ja tam proste nevytlačím stade ani kvapku, ani keby som chcela. Ja som mala minulé, neviem, ktorý deň to bolo, asi pred týždňom, takže v noci sa mi nechcelo už prichádzať k tomu, že som bola taká, že nechaj ma, hej. A on to teda už počase aj tak chápe. Ja som urobila také teda slovíčko, hovorím, že hotovo. A on vtedy to pochopí aj večer vlastne, keď samozrejme, že na začiatku sa mu to moc nepáčilo, keď sme to teda zavádzali a on sa teda potom, keď to počuje, hotovo, otočí sa a spí proste, hej. Že to bola ja sama prekvapená, že takéto pravidlo, alebo jak by som povedala, také heslo, že u nás funguje. No a ja mu to vlastne poviem aj v noci niekedy, že ja ho teda na chvíľku dám pricucnúť, keď teda chce, ale keď už by to malo byť dlhšie, alebo ja ho fakt nechám, že keď už viem, že vlastne po tých rokoch ja už tak dobre nezaspím, aj keď ja som teda spáč úplne najlepší bola vždycky. Takže ja mu poviem po nejakých už v noci, hej, že pricucne sa, ja neviem, 4-5 sekúnd, poviem hotovo, on sa otočí a spí ďalej. Proste, že len asi ide teda za mnou, že som tu, hej, môžem mu ponúknuť, cíti ten fyzicky blízky kontakt a ide preč. No a jednu noc som to teda robila tak, že menej, hej, že úplne som asi po sekunde alebo po dvoch, že posielala, že naozaj nejak som sa necítila fajn a cítila som, ako som na druhý deň mala proste plné prsia, že som bola sama prekvapená, že vlastne v tých 4,5 rokoch sa mi tak naplnili, že potom som za nich chodila že poď si dá trochu, ale to bolo fakt len, akože on si naozaj cez deň nespomenie a nespomenie si ani ja, že vlastne tak ako kedy si chodieval, že za každú, neviem, čo sa stalo, hej, tak chodievala. Mala som takú jednu konzultáciu s Tinkou, jak je tu možno, čau Tinka, tak vtedy som si uvedomila, že som mala taký dobrý hack na to denné, tak môžem možno poradiť, keď niekto chce, že ja som vlastne vždycky mala spojené to dojčenie s tým ešte od bábätka, že vlastne keď idem dojčiť, tak si musím sadnúť a proste pri tom dieťati musím byť. A pritom som videla rôzne také fotky, že za pochodu, hej, že ja neviem, aj na vecku, alebo hoci kde, ale mne to proste zostalo tak v hlave, že vždycky, keď som išla dojčiť, tak som si musela nájsť čas, ľahnúť si, a tak som to brala, že vlastne čas pre seba, že možno si niečo prečítať a tak. No a potom ma to začalo tak otravovať vlastne počas dňa a urobila som presne toto, že keď už som bola tu, že som varila, že fakt som nemohla ísť a už to akože aj kognitívne rozumel, že naozaj teraz nie, tak som dávala za pochodu, hej, že takto som sa teda nahla, dala som tričko dole a povedala som, OK, teraz ja musím ísť ďalej variť. A zase som zistila, že úplne v pohode, hej, že chápe to, asi prišiel, mama tu bola pre neho tú chvíľku, keď potreboval, aj keď nemuselo byť niečo teraz veľké, hej, že čo som si všimla, že by sa buchol, alebo neviem čo, len potreboval sa ubezpečiť, že je všetko v poriadku a išiel si ďalej po svojom. Takže toto je pre mňa bolo také odhalenie, hej, také zase jedného takého pomocníka, že aj takto to ide. A tiež pozoruješ napríklad, teda ja som to tak videla veľmi intenzívne a vidím to teda na poradenstvách, že či si viac napríklad vyžaduje počas dňa dojčenie, keď sa nudí. Máte to takto? To bolo veľmi často, hej, kedysi. Teraz, jak má tie 4,5 roka, naozaj musím povedať, že u nás je to tak, že naozaj si nespomenie. Fakt,
Mhm. Nikdy. Ako fakt môžem povedať, že jak si raz za týždeň, a nie, nemôžem povedať, proste cez deň si naozaj, že nespomenie, že u nás je to naozaj čisto len na to zaspatie, ale to som si, musím si to niekde zapísať, ja som v tomto zapisovaní taký trošku lajdák. Vlastne zapamätám si, že okolo 4 rokov začal spávať aj s tatom, hej, večer, že zase to nie je len o tom, že len s mamou všetko, že to dojčenie teraz na mamu a mama už nemôže nič večer. Teraz už len s manželom máme také dohadovania, že ideš ty a idem ja a ja som bola vtedy. A tak, že už si to teraz konečne vyberám za tie roky, že to máme zase také, ale dobre, ty upraceš kuchyňu a ja idem teda uspávať. Pritom ten, ktorý je v tej posteli, vlastne nerobí nič, lenže ja mám taký problém, že niekedy zaspím a nechce sa mi z tej postele už vstať, hej. Ani to, že zaspím, ale nechce sa mi stať z tej postele, že pozerám do telefónu, čo by som tiež nemala pri nich, ale tak vieme, alebo počúvam niečo a nechce sa mi, takže kvôli tomu. A začalo to vlastne, keď sme mali my výročie svadby v septembri a bola tu moja mamina a ja som povedala, že vyskúšate akože... Vlastne ja už som to len tak oznamovala, ja som sa ich nepýtala, pretože u nás, keď sú dlhé diskusie okolo toho, tak už je to potom také, že už premyšľajú, že by aj nemuseli. A toto som povedala, že už naozaj chcem a jednoducho máme to výročie, je tu babka, to uspanie zvládnu, nešli sme ani až tak neskoro, ale keďže už boli zvyknutí aj predtým teda s manželom, tak som vedela, že on dokáže zaspať bezo mňa. A ešte sme ich teda namotivovali, že babka im pustí nejakú rozprávku, prečítaj im niečo, že bude teda sranda. Takže úplne, keď aj ja idem v podstate, ja som to zistila, idem do toho s tým, že my ideme von, hej, a vy budete s babkou ako oznam, tak to berú úplne v pohode. A hlavne oni aj tým, že sú už asi aj dvaja, hej, že keď bola vlastne dcerka mladšia, ona to tak ťažšie, akože sama keď bola zvládala, že takto, jak sú dvaja, tak úplne to berú tak viac v pohode. Takže už sme boli tak viackrát, vlastne teraz, jak som mala narodeniny, potom zase tu bola druhá babka, tak sme išli do kina, hej, že dobre, nie zase až tak často, ako by sme mohli, ale tým, že sme tu vlastne sami, tak to nie je až také možné a opatrovateľku na zaspávanie, to si ešte neviem predstaviť. Takže kedy sa dá, tak to využívame a zistujem vlastne, že to úplne v pohode, keď naozaj, ak sa hovorí, že tá mama, keď si to tak nastaví, tak aj tie deti to vidia akože tú rozhodnosť, že vlastne ja im dôverujem, že oni to zvládnu. A tým pádom je to úplne, teraz som sa ja rozprávala. Nie, ja si to tak ako porovnávam s tým, že ako sme to mali my, že moje deti v podstate najmenší problém vždy mali spať s mojou mamou, hej, lebo majú s ňou veľmi dobrý vzťah. A teda je to, aj moja mama je vlastne jeden z mála ľudí, okrem mňa a teda môjho muža, komu absolútne dôverujem, hej, že myslím, že je tam aj veľmi dôležité, že keď sa napríklad niekto iný stará o vaše dieťa vo vašej neprítomnosti, že by ste mali k nemu vlastne dôveru, že nebude robiť nič, ako keby s čím ste nesúhlasili. Že viem, že moja mamina absolútne teda rešpektuje spôsob, akým, ja neviem, ja sa starám o deti a tak a ja mám teda to šťastie, že mne nikto ani z rodiny nikdy nevyčítal, že dojčím také veľké dieťa. Neviem, ako to teda máš ty, môžeš sa potom podeliť, ale teda ja si myslím, že toto bola veľká časť toho môjho úspešného dojčenia, teda, že som tak dojčila veľa rokov, pretože som sa nikdy s týmto nemusela ako keby proste míňať energiu ešte na nejaké ako keby to obhajovanie toho, prečo to robím, ale myslím si, že to bolo aj to, že ja som mala také silné prečo, že jednoducho vedeli, že není tam diskusia, že jednoducho proste, že to nemá zmysel. Takže chcela som sa ťa ale spýtať, že vlastne či sa tvoj synček ešte stále v noci budí. Že či to máte vlastne iba na zaspatie, alebo že či sa napríklad dojčí ešte ráno. Lebo my sme to takto vlastne, moje obidve deti začali prespávať noc okolo 3-4 rokov, takže tam už v podstate to nočné dojčenie odchádzalo. Čiže mali sme potom takéto dojčenie na zaspávanie. A teda to ranné dudlovanie, ktoré je teda strašne otravné a je to teda typické pre tie deti. A ja som si to teda zažila. Takže
to mi asi viac vadilo proste ako večerné uspávanie, lebo to jednoducho pri tom som si aspoň oddychla. Ale teda, že ako je to u vás? No, vieš čo, u nás sa to práve som to manželovi spomínala, dosť zmenilo, že kedysi on zaspával kratšie a jej to veľmi, veľmi dlho trvalo, pokiaľ zaspala. Takže to som zase mala také v hlave, že no vidíš, to máš proste za to a také, hej. No ale teraz sa to nejak otočilo, čo úplne nechápem, ale asi nejaký zase rozvoj u nich s tým asi spájam, že ona zaspí v podstate veľmi rýchlo a keď je aj unavená naozaj, že do 3 minút, aj jemu to dlhšie trvá, hej. Takže... Presne, nás takisto. Hej. Takže ja si to tak porovnávam, že ich dvoch, že ako to ide proste, hej. Aj keď chcela by som povedať, že ona bola naozaj rok a pol dojčená, čo je tiež akože super, hej, podľa tých všelijakých tabuliek a všetkého, že koľko tie deti teda sú a nie sú dojčené, takže hovorím si, že aspoň takto, hej. No a v noci sa dokáže prespať celú noc, pokiaľ mu niečo nie je. Hej, že minule som, pred 2 dňami v noci, on tie choroby niektoré prechádzajú, oni tak akože veľmi rýchlo, že on má v noci teplotu a cez mu nič není, hej. Že on si proste, toto ma úplne fascinuje, že si niečím prejde v noci, cez deň je možno, že taký kľudnejší, ale že neprepukne to do nejakej extrémnej choroby. A v podstate to takto spracuje. Hej, takže sa častejšie budil, bol taký nervóznejší, mňa to samozrejme, že budilo tiež, takže chcel si aj pocúcať a tak. A samozrejme, že ráno, hej, no tak to je. Ale tiež už to nie je tak veľa, lebo tiež to potom už stopujem, hej. U nás sú teraz také zmeny, že keď sme boli teraz v Nemecku dlhšie, tak sme tam mali trošku iný režim, ktorý mi vyhovoval a sme skorej stávali, takže aj teraz akože skorej stávame a aj oni sú skôr hore, idú rýchlo von z postele, príde si trošku pocúcať a zase ide preč, takže ja sa snažím, ja som akože bola v posteli, manžel im robil raňajky, pretože ako do noci proste pracujem, čo ako pracujem na tých zmenách, takže nechcem to tiež tak, takže stávam skôr a je to také svižnejšie ráno, takže už ani nejde toľko, hej. A teraz odkedy máme vlastne aj tú mačku, tak oni vyskočia z postele a ona je v noci teda vonku, takže ju idú pustiť do domu, dajú jej pápať, takže je to také, hej, že už majú aj nejaké iné tie veci, ktoré ich zaujímajú, takže už ho to až tak nezaujíma veľa, ale samozrejme, že príde. A ešte, čo si hovorila o tej podpore, asi najťažšie to u nás bolo teda s prvou dcerkou, hej, že to je také ako, ale tak okolo toho spania a nosenia, hej, že to bolo, že aj keď mamina moja je tiež veľmi super, akože vo všetkom a ona sa skôr zaujíma, hej, že prečo to takto a tak a v tom dobrom mi ona vždycky hovorila, mala by si to jednoduchšie, keby si ich neuspávala, ale že by ti zaspávali sami, hej, že ona mi chcela akože vždycky tak viac pomôcť, že mala by som to jednoduchšie, hej, ale potom to už aj akceptovala. Ona aj vždycky, keď išla s nimi zaspávať, tak zaspávala s nimi, akože priamo, hej, že by ich nenechala teraz v izbe, alebo tak, že ona sa vždycky na všetko dopodrobna pýta, aj keď im ide niečo dať jesť, alebo tak, hej, že môžem toto, nemôžem toto, takže... Presne, hej, máme to podobne. A svokra, ona je tiež veľmi super, tiež má akože také svoje, čo nám akože chcela poradiť a tak. Ale v čom ja vidím teda obrovský pokrok a zmenu, tak moja švagrina, ktorá dojčila prvého syna, ten má teraz 8 rokov, nie 9, už bude mať 10, tak 9 mesiacov a tiež oni mi rozprávali, aj keď som im povedal, že ja už som si robila ten kurz a ja viem, že to tak nie je, ona ho dojčila 9 mesiacov a povedala, že on už viac nechcel. No aj keď som sa to snažila nejako vysvetliť, ale skôr tak, že vieš, ja som na začiatku vysvetľovala oveľa viac, všetko som sa snažila odôvodniť a tak a teraz to už tak sledujem, že kto chce počuť, nechce počuť, tak potom mu vysvetľujem. Už nemíňam tú svoju energiu, tak som im to hovorila, že to bolo preto, lebo jedlo mu ako dávali a tak ďalej. No a ona má teraz druhého synčeka, ktorý má 2 roky a ona ho ešte dojčí proste. Tak pre mňa, a uspáva ho, hej, že toho predtým ona bola veľmi mladunka, teda keď porodila, tak tiež ho nechávala samého zaspávať, proste v tej postielke. Ja si to pamätám, jak teraz ešte slobodná, keď sme za nimi chodili, že jak on tam bol v tej postielke a to som ešte ja bola vtedy taká, že však čo ho tam nezavrie, že však nech sa vyrie. To si pamätám, jak teraz, hej, nemala som deti, že som si myslela, že neviem, asi nebudem taká mama proste.
potom sa to úplne otočilo, takže to si spomínam doteraz jeho, jak som videla v tej postielke, že na čo tam za ním ide proste 100-krát do tej polnoci, však nech ho tam zavre, však sa zaspí a bude pohoda, hej, že furt nás tu otravuje. Takže tak to bol prvý, ale chodila ona za ním veľmi často, ale bola vplyvnená akože z okolia, hej, že takto je to dobre, takto sa to robí a tak ďalej. No a toto akože asi videla u nás aj s jedným, aj s druhým, tak úspava doteraz dojčí, aj keď je to už tiež akože vadí veľakrát a tak ďalej. A malý išiel, on sa vlastne presťahoval do Nemecka, takže išiel do škôlky. A keď si mysleli, že bude musieť, do jasličiek, hej, že bude musieť prestať. A tak si mi to vysvetlovala, že nie, že práve, že to máš super, hej, takže pochopila to a opäť ako keby mu tým pomáha, takže úplne ma z toho až zimom revky, že ako sa to otočilo, hej, že pokračuje ďalej a že proste taký pozitívny vplyv. No a tým, že oni vedia, ako s čím sa, že akože si čítam knihy, čo robím, niektorí akože ma takto sledujú a tak, takže oni sú už ani nedovolia, ako keby, hej, do mňa niekto, že mi niečo hovoriť, skôr sa teda idú pýtať, že prečo, hej. Takže takto to je u nás a väčšinou teda s tým synčekom ľudí to ani nenapadne, že ho ešte dojčím, hej, že to sa ma ani nikto nepýta, lebo ich to ani nenapadne, hej. A ja to zase nevešam ľuďom na nos, hej, že toto a toto, a keď ho idem uspať, tak nikto nevie, že dostane ešte. A ja si myslím, že osobne, že nie, ale to by som chcel, musí sa ho to opýtať, vidíš, to je dobrý nápad, že či sa on hanbí si teraz už vypýtať, ako keby, hej, že keď je väčší, keď sme niekde, lebo fakt si nepýta. Hej, že... No to som sa chcela spýtať presne, lebo ja viem, že veľa žien, aj keď sa na mňa obracia teda, že taká najväčšia kríza je práve v tom období, kedy to dojčenie začína byť naozaj, jak my vravíme, že ustanovené. A to je vtedy, keď sú tie deti ako keby strašne otravné, hej, že sú schopné proste ti spraviť scénu na ulici, alebo jednoducho, že máš pocit, že na tebe visia celý deň a že ti nedovolia nič, že či ste si prešli takýmto obdobím, a áno, že ako si to vlastne zvládla. A kedy to prešlo? Ty si to asi lepšie pamätáš, keďže stále ešte teda si 4,5 a ja som 8, takže ja musím viacej loviť pamäti, ale ako ste to mali vy? Toto ma zaujíma. Ináč, ja mám fakt asi nejakú anamnézu, ja proste nepamätám si niektoré veci. Áno, akože prešli sme si tým a išlo mi to akože veľmi na nervy, takže ja som sa to snažila práve týmto tak sekať vlastne tým, že teraz varím a stojím a nemôžem. Ale keď bolo veľmi zlé, tak akože mne išlo stále v hlave proste tieto kmeňové bunky. Vieš, ak som robila aj to, že aj pre mňa to má význam, nie len pre neho, ale aj pre teba proste buď sebecká, hej, a vieš, že toto, hento, potom som si vlastne išla niečo zase prečítať a tak, akože tá sama motivácia. Ale tiež som sa vrala, že vedela som, že to skončí a hlavne už niekedy, neviem kedy, a hlavne teraz, keď už to vidím naozaj v tom 4,5 alebo 4, neviem, ono to tak okolo tých 3 rokov, ale vždycky sú nejaké tie fázy, hej, že pri okolo roku, okolo 2 a v noci a potom sa hovorí, že už okolo toho 3. Myslím, že od toho 3. roku to začalo byť také naozaj, že jednoduchšie. Že už to tak pomaličky odznievalo a teraz by som povedala, že ma to ako keby neotravuje ma to už, hej? Že už je to také, že fakt, jak je to málo a viem, že proste pôjde zaspať aj s tým otcom, alebo keby sa hoci čo stalo, tak on vydrží proste bez toho, hej? Že není to, on ako je strašne dobrý jedak, hej? Že on ako... Teraz, keď som videla na vecku, keď som išla utierať, čo tam všetko bolo, proste on naozaj, že nepotrebuje si ako keby doplňať to jedlo, alebo jak by som to povedala, ja viem, že to robím aj kvôli tým iným veciam, ale zase takto viem, že keď bol aj chorý, tak som mala veľmi dobrý pocit a taký pokoj, hej, že okrem teda toho, že oleje a toto, že človek si vie pomôcť, tak som vedela, že dostávať vlastne vnútorne všetky tieto látky a že to pomôže, hej. A to ešte viem, že dcerka tiež, že bolo nejak zlé, tak to som vtedy tiež uvažovala, že keby si vedela, lebo ona sa už nevie sa pricúsnúť, čak o to sme sa bavili tiež, že niektoré detičky veľmi rýchlo to zabudnú a ona už sa nevedela vlastne po pol roku, jak sa narodil syn.
si cucnúť, takže nevie, ona aj keď teraz ide, tak ide jak s tou slamkou proste. To tak. Takže aj keď chce, a niekedy sme si akože takto, že strandovali, tak nechcela som ju odmietať, vieš. Aj keď sa priznám, že tiež mi to bolo také divné, hej, že keď prišla, že ona chce, a keď som ju videla, že fú, hej, tak som bola sama prekvapená, že to proste nejde, aj keď viem, že tam to mlieko je. No, no ja som to... Ja si teda takto... Moja dcéra napríklad tým, že ja som jej tak trošku dotlačila do toho odstavenia v tých 5 rokoch a ona má naozaj že sloniu pamäť, ona si pamätá veci z 2 rokov, takže ona si to veľmi vedome pamätala, takže vlastne pre mňa to bola ešte taká fakt, že silnejšia motivácia, lebo ja viem, ona mi to aj veľakrát povedala, že mala pocit, že som ju odmietla. Že naozaj, že bola schopná mi to ako keby takto povedať, hej. Čiže tiež tak, že my nevieme proste, že ktoré deti to ako majú, ale teda ona to naozaj má takto. Takže vlastne to bola tiež moja motivácia vydržať, lebo napríklad moja Hanka, ona bola naozaj veľký závislák a mala také... Mne sa to vždy, ako keby viac sa nám to zosililo v lete, keď sme boli vlastne u našich v lete. A nosila som minimum oblečenie, že to vyslovene ju provokovalo, hej. Len stiahnuť tie plavky a už proste, a už to ide. Takže ja mala také závislacké obdobia v 2 rokoch, v 3 rokoch, v 4 rokoch, že to naozaj proste ona bola schopná ešte ísť aj za mojou sestrou, lebo moja sestra teda tiež, to bolo tiež ako teda veľmi príjemné v rámci takej tej vzájomnej podpory. My sme vlastne mali vždycky naraz so sestrou deti, takže my sme veľakrát dojčili aj naraz, hej. Čiže ona nemala vôbec žiadne zábrany, keď ja som napríklad nemohla, alebo som nechcela, alebo som toho mala plné zuby, tak išla za mojou sestrou a tam si proste pýtala mlieko. Čiže ona bola ako keby naozaj intenzívna. Ale napriek tomu teda potom časom sa to teda stále, tak ako keby som povedala, začalo vytrácať, hej. A my sme pred tým spaním tiež potom už niekedy, že napríklad mi to bolo nepríjemné, alebo nechcela som, proste nevedela som zaspať, keď sa dojčila, hej. Takže sme si povedali, že ju budem škrábkať. A ona je teda veľmi kontaktná, čiže napríklad aj keby ona spala s mojou maminou, ona sa musí držať za ruku. Alebo jednoducho potrebuje proste byť s nejakým iným človekom, aby mala pocit, že je tam proste nejaký ten ľudský kontakt. Takže my sme mali potom také ako keby prekleňovacie obdobie, že jeden večer sa napríklad dojčila a druhý večer som ju škrábkala. Počkaj, je teraz staršia či mladšia? Staršia, teda mladšia, Hanka. Vlastne už potom v takých tých, ja neviem, keď mala 6-7 rokov, neskôr, že už to tak ako keby naozaj odznievalo, lebo v podstate to posledné dojčenie, ktoré je to dojčenie na uspávanie. Hej, že dieťa sa prestáva dojčiť počas noci, potom to ranné dudlovanie už vlastne odíde a to posledné je to na úspade, tak som si toho bola vedomá, že to je to naše posledné. Ale teda potom sme mávali také dohody, alebo respektíve tak sa tá situácia vyvinula a ona vie byť v tom strašne intenzívna. Ona nezaspala, ale mi stále rozprávala, škrapkaj ma, že som si niekedy vravela, že bože, že asi by som mi radšej mala dať ten prsník, lebo je to ďaleko únavnejšie proste celý čas myslieť na to, že musíš toho človeka škrapkať, ako keď vlastne ležíš a on sa dojčí. Takže my sme to vlastne takto mali potom taký ako keby iný kontaktný spôsob, akým som musela vlastne niečo iné ponúknuť miesto toho dojčenia. A tiež veľmi podobne dlho jej trvalo, kým zaspala. Teraz je to už v pohode, teraz už zaspí relatívne rýchlo. Ale tiež som dlho pozorovala presne toto, čo si ty vravela, že tá staršia zaspala do pár minút. A tá mladšia vlastne dlho ako keby nevedela zaspať, že bojovala s tým, že naozaj ona tam potrebovala pomoc s tým zaspávaním, ktoré vlastne mala ako to dojčenie, prípadne to škrábkanie. Ale teraz tiež si to tak ako keby uvedomujem spätne už nejaký rok, 2, že už naozaj bez problémov zavrie oči a teda zaspí relatívne rýchlo. Hej. Čiže je to ako úplne neuveriteľné, keď si teraz ako spätne idem do minulosti, že aká ona bola naozaj intenzistka na tom prsníku a
ja som teda častokrát vedela, že je ďaleko ľahšie proste ponúknuť je ten prsník, ako sa s ňou dohadovať a bolo mi to napríklad oveľa ľahšie, keď, ja neviem, paradoxne, keď som bola v spoločnosti iných ľudí, hej, že kde som sa teda cítila komfortne, že viem, že nikto sa na mňa nebude pozerať cez prsty, že ju dojčím, lebo ja som sa nemusela sústrediť na to dojčenie. Že ja som sa vlastne dokázala baviť s druhými ľuďmi a ja som si ako keby neuvedomovala, že ona tam je, hej. Čiže toto napríklad bolo pre mňa niečo, čo mi ako keby pomáhalo preklenúť to obdobie tej otrávnosti, hej, ale znova tam to bolo o tom, že ja už som to mala v sebe ako keby tak usporiadané, alebo teda vedelo sa o mne, že ju proste dojčím a tiež sa mi zdá, že ona už potom na verejnosti veľmi málo pýtala, že tiež to musela byť taká nejaká situácia, kde sa aj ona cítila ako keby v pohode, že sme boli väčšinou doma s našimi, kedy si pýtala vlastne ten prstník, ale na verejnosti už potom skôr tiež nie, hej. Že myslím si, že tohoto sa ľudia najviac boja, že to tak bude stále. Hej, ešte som sa ťa len chcela opýtať, aby som nezabudla, že ako zaspávajú teraz? Rýchlo? Alebo si tam s nimi? Alebo ako... Ja som s nimi, stále ako keby sme spolu, lebo môj manžel často vlastne odchádza za prácou preč, čiže ja by som bola sama, hej, ale nemajú problém napríklad spať aj bezo mňa, hej, že niekedy proste idú spať oni dve, ale znova vidím tam veľmi, že aké sú oni kontaktné, že oni chcú spať spolu. Že veľmi to proste vidím ako keby tých celých neviem koľko x rokov toho, že vlastne ako sme fungovali. A teda neviem, že či napríklad ty vidíš aj na svojich deťoch, že ako sa napríklad, ja neviem, chovajú, keď sú pri bábetkách, alebo proste keď sa hrajú na rodičov. Ale ja veľmi silno proste vidím ten spôsob toho kontaktného rodičovstva, ako sme fungovali, že ako sa chovajú moje deti pri týchto ako keby roleplays, hej, že alebo že pozeráme film a moja Hanka sa čuduje, že ale veď prečo mu nedala pikoško? Hej, že sa ako keby narodilo bábätko a ona vie, že sa toto ako keby musí diať. Že to proste pozná. Takže toto by ma napríklad veľmi zaujímalo, že ako to ty vnímaš napríklad pri tvojom synčekovi, lebo on je chlapec. A že či tam napríklad vidíš, že má také nejaké... by som povedala, že taký nežnejší, možno ako ostatní chlapci, alebo nie? Vieš čo, takto mne sa veľmi páči, keď ich vidím, že keď prídem vlastne do tej izby, že už spia, oni sú vždycky tak na sebe nalepení, hej, takže majú to veľmi radi, aj keď u nás je teraz teda taká situácia, že keď sme prišli sem, to bolo vlastne pred rokom, do tohto domu, tak sme ho pomaličky zariadovali, tu boli svokrovci a majú tu svoju izbu, hej. A my sme ich chceli tam vlastne urobiť aj postielku, majú tam poschodovú, hej, lebo je to veľmi malá izba. Nielen kvôli ním, ale aj to, aby videli, že je to vlastne pre nich. Oni sa tešili, že tam budú spať aj všetko. Samozrejme, vieme, ako to dopadlo. Chceli, aby sme ich tam potom ako keby presúvali, keď zaspia, ale my sme tu posteľ chceli aj kvôli návštevám, hej, že proste máme ďalší priestor, kde sa návštevy môžu vyspať, takže taký win-win. No a dcerku vlastne teraz, ona vždy chce zaspávať s nami a potom sa pýta, hej, my okolo polnoci, keď ideme spať, tak ju presunieme do tej postele a ona je teda happy z toho. A všimla som si, že to je dobré aj ráno, pretože ona keď sa zobudí, tak proste má pocit, že musí zobudiť všetkých, hej, tak teraz aj keď bola zase chvíľku s nami v tej posteli, tak išla budiť brata, takže potom sme zase tam začala nosiť, ale ona je s tým OK, ona to chcela, lebo tam má svoje Elza, proste periny a je z toho úplne happy. No a čo sa týka malého, tak hej, ako všímam si to veľmi, hlavne k tej mačke, to akože to u nás veľmi pomohlo, oni sa báli zvierat a bol chvíľku aj k nej taký agresívny, to som tuším dávala aj na storky, že, ale to, mi to príde také chlapčenské, že skúšal, hej, lebo my to brala aj trošku ako konkurenciu, keďže ona vie super skákať a on ju vyhodí a ona sa otočí a dopadne na nohy a tak, takže podľa mňa on skúšal, že čo mačka vydrží, už to nerobí. To už som akože párkrát tých situácií nezvládla, ale teraz je k nej veľmi, akože on príde s dáňou a ju hladká, takže to akože vidím.
takto, keď sa hrajú, teraz on moc ako nechce to, to je u nás teraz veľká téma, to hranie, lebo ona sa s ním nechce hrať. Takých, že sa chce sama hrať s tými babikami, má tieto, že sa s nimi rozpráva a tak. A on sa chce hrať s autičkami hlavne, hej. Ale je taký akože nežnejší, a keď to pozorujem vlastne oproti tých dvoch bratrancov, oni sú takí dosť divokí, teda hlavne ten starší, ale čo je zase druhá vec, ako tí chlapci, to je, to je taká téma teraz pre mňa veľká. On sa úplne zmení, keď príde a je s tým bratrancom. On tak divočie, hej, akože všeobecne, ale tak to je úplne akože iná téma. Ale je, akože ja to vidím, že keď aj veľakrát niekto niekde plakal, tak to tiež sa pýtali, že prečo mama nedá cici, hej. Aj keď akože vidím, ako ten marketing umelého mlieka proste pôsobí, ak sú tie hračky a flašky a neviem čo, tak jednoducho, hej, keď sa hrá s babikami, tak daj toto. Aj keď samozrejme, že dávala aj svoje, že cici a tak, ale keď už sú tam tie flašky, tak jednoducho dáva, hej. Aj to. Ale má proste v hlave uložené, hej, že tak, ako sme to robili my a určite bude vedieť, že ako to robiť. A ešte vlastne, keď som aj ja vtedy išla tu na to jedno poradenstvo a tak, aj keď som sa učila na ich bábikách, tak ona vedela, používala aj slovičko dojčenie, vieš, pekne a prísatia, že ako ho má prísať. Ja som jej to vysvetľovala vlastne, aby som si to nehovorila len sama sebe na hľadze, ja som jej ukazovala, že ako sa má babetko správne prísať, takže potom ona chcela byť laktačná poradkyňa a takže má toto také akože dosť naštudované, by som povedala, takže má nejaké také základy a uvidíme, no, ako to bude ďalej. Ale čo som sa teba chcela opýtať, že mňa zaujímalo, že či dlho zaspávajú večer, alebo vieš, že toto, že priamo ten akt, že keď idete, že či si tam dlho, že či si ešte čítate, alebo sa odložia, alebo ako to je? My sme veľmi... Ja som pred asi 2 či 3 rokmi úplne zmenila spôsob, akým zaspávame. Lebo ja som zvykla teda uspať, takže som išla s nimi do postele, hej, ale že som sa napríklad zobrala ešte laptop. Staršia dcera zaspala veľmi rýchlo a tú mladšiu som vlastne dojčila a potom vždy, keď sa prebrala, tak som ju dodojčila a ja som bola schopná aj do jednej sedieť ešte na laptope a tam si proste robiť veci, hej. A v momente, kedy som tak trošku ako keby viacej začala bať na tú spánkovú hygienu a svetelnú hygienu a tak, a už neviem, kedy to bolo, určite to bolo viac ako 2 roky dozadu, tak som vlastne urobila to, že ja idem spať s nimi. Že my proste ideme všetci spať naraz. To znamená, že čo niekedy ako keby není úplne nápomocné, lebo oni potom večer čakajú proste na mňa. Hej, že niekedy, keď je nejaký večer, že ja si chcem niečo ešte tuto čítať, tak oni tu proste sú a môžeme 50 razy povedať, že choďte už hore, že choďte si umyť zuby a tak. Že to je potom trošku taký boj, ale my teda chodíme spávať naraz a to znamená, že sa zhasne svetlo a že spíme všetci traja naraz. Čiže a viem teda, niekedy mám taký pocit, že keď tam napríklad ja nie som, že ako keby náročky nechcú zaspať, hej, ale vedia zaspať veľmi rýchlo. Vedia zaspať veľmi rýchlo, teda tak tým, že ja vlastne vedľa nich ležím a veľa razy ja neviem zaspať a počujem ich už, že oni odfukujú, takže naozaj, že rýchlo zaspia. A o koľkej chodíte spať? No, to je tiež jedna z vecí, s ktorou stále bojujem, ale tak viac menej už o nejakej 10:00 sme už tam, aj predtým, len ešte samozrejme, kým moja Evi sa musí ponatírať olejmi, lebo ona je proste v tomto obsedantná, hej, a má tam proste presné poradie a vieš, ja už by som proste chcela byť v tej posteli a ešte proste kopec iných vecí a ešte kým každá musí niečo proste porozprávať, takže tak 22:20 už sme tak, že to je už akože koniec, ale samozrejme bojujem s tým, že chcem to posunúť o hodinu skôr, ale teda my sme dosť aj, čo sa týka svetelnej hygieny, tam som veľa teda zmenila. Hej, že dávam si veľký pozor na to, ako svietim vlastne v dome po zotmení, lebo sama na sebe cítim, že oveľa lepšie a rýchlejšie zaspím. Takže vlastne na tomto, to si myslím, že určite proste aj pri tých dojčených deťoch to môže byť faktor, že jednoducho ako to vlastne vyzerá s tým svetlom pred tým
pred tým spánkom môže jednoducho aj ovplyvniť to, že ako ľahko sa tomu dieťaťu zaspáva potom. Takže ako veľmi by ma zaujímalo, keby som napríklad túto svetelnú hygienu začala robiť oveľa skôr. Hej? Že ja neviem, napríklad keď mala Hanka 2 roky, lebo áno, ona bola vyslovene ten typ, ktorý proste v jednom momente bolo také, že ťažko sa jej zaspávalo. Že jednoducho veľmi dlho jej trvalo, že ona bola schopná sa vlastne dojčiť aj hodinu. Ale ja som to vtedy vlastne riešila tak, že vedela som, že to tak je, takže som si napríklad niečo čítala. Takže mi to neprekážalo. Hej, že to bolo také ako keby pre mňa pasívna aktivita, pretože ja som si pri tom vlastne študovala veci, ktoré som si chcela študovať. Takže mi to ako keby neprekážalo. Ale v podstate už pri staršej Evi ja som vtedy začala čítať, ja som vlastne vďaka dojčeniu prečítala skoro celú tú sériu Hry o tróny, a kto to videl, aké sú to hrubé knihy, že vlastne vtedy som sa tak späť dostala k knihám, čiže ja za to vďačím dojčeniu, lebo vlastne pri tom ustávaní som začala čítať tie knihy a naozaj to ako išlo veľmi rýchlo, lebo proste, čítala som proste pri tom, takže možno dnes by som si dala iné knihy, hej, pri tom, ale vlastne takto som v podstate príjemne strávila ten čas, kedy to dojčenie bolo také nekonečné. Hej, ja keď si uvedomím, čo som robila ešte s staršou, lebo ja som sa vtedy strašne sťažovala, že ako ona dlho zaspáva, ja som tam niekedy priznám aj 2 hodiny bola, keď bola bábätko, ale bola som akože v tomto strašne nevedomá. My sme ju proste mávali pri sebe v obývačke aj do 11. Však nech je tu s nami, vieš, pri svetle a tak. A ja som si tak hovorila, že dovie, akože čo sa udialo, že robili sme to tak veľmi intuitívne, ale proste nevedeli sme o tomto svetle. Pretože ona veľmi zle zaspáva veľmi dlho a ja už som bola z toho nervózna, akože od malička, hej, ale asi sme to naozaj toto nerobili veľmi dobre a ja som si práve teraz tiež doniesla tie solné lampy zo Slovenska a ešte si chcem nejaké kúpiť a to je, ja som taká unavená proste od tej 11. Ja som nebola, keď na to svietilo to svetlo, hej, a tiež akože v kúpeľni máme tiež len takú žiarovku, ktorá brutálne svieti, ale brutálne, že ešte manžel, keď išiel večer, vlastne máme úplne kúpeľku blízko spálne, že keď sme aj otvorili trošku dvere, že ju pôjdeme dať do druhej izby, tak to tam strašne svietilo a ja hovorím, ty, ako keby si im stopol proste tú tvorbu melatóniu, oni nespia teraz, hej. Takže to som sa mu tak snažila stále vysvetľovať, ale si hovorím, že to inak proste, jak si tam má zažnúť, hej. Takže tam je jedna tá lampa, tu je jedna lampa v obývačke, ale on má rád takéto prytmy, ale keď tam nič iné nebolo. A úplne vidím, že aj on ide proste sa zoberie od tých 11. a že ideme spať, hej. Takže veľmi mi toto pomohlo, ale to je zase na inú tému. Ale ako súvisí to, hej, ale som chcela ešte tie otázky, no? Čo si ty? Ešte posledná otázka, kým prejdeme na otázky, že ma vlastne napadlo, že čo na to vraví tvoj manžel? Lebo toto je podľa mňa tiež taká ako keby... Viem, že u niektorých žien, že buď ich podporuje, alebo to je proste, ja neviem, neutrálne, alebo je to úplne, že nie je dobré. Takže ako to máte vy vlastne, čo vraví na to tvoj muž? S tými svetlami myslíš? Nie, s tým dojčením, že vlastne ešte vlastne má syna, hej, čo je vlastne pokračovateľ a že vlastne, že sa tak dlho dojčí, že ako to on vníma. Vieš, on toto vôbec nejak nerieši, pretože tiež patrí do tej kategórie, že vidí, že koľko si o tom čítam a takto, takže on ako keby nie, že si nedovolí, ale vie, že to mám naštudované, že má to úplnú dôveru, takže vie, že prečo a ako. Možno neviem, ako nikdy mi to tak nepovedal, že by to bolo jednoduchšie, alebo čo, akože nikdy mi on nič nevyčítal, lebo to je zase ďalšia tá moja vec, že ja nemám rada kritiku vlastne už z toho detstva, pretože je bolo veľa a ja sa na všetko urazím a úplne na začiatku vzťahu som dokázala proste sa s ním nerozprávať, alebo som sa rozplakala a potom musel chodiť za mnou veľmi dlho, takže teraz už prichádza ako keby s tým, práve sme to preberali na tej skupinovej teraz, že on príde povedať, ja ťa nechcem teraz uraziť, ale chcem ti povedať. Takže vie, že toto mám ako keby naštudované, čiže toto mu absolútne neprekáža.
A pokiaľ sa teda niečo netýka priamo jeho, napríklad to s tými olejmi, hej, že on teda aj teraz bola hlava, ja mu môžem urobiť aj adrenálku, aj mu dať ho natrieť, aj čo, ale on si proste tabletku pôjde dať, hej, že a ja ho v tom ako keby mu nehovorím takto nič a vidím, že veľa vecí vlastne tým, že ich robím ja, tak prechádzajú aj na neho, hej, že teraz v poslednej dobe to vidím vlastne s tou mojou sebaorganizáciou alebo aj toto svetlo, tak všeobecne, že on sa ako keby pridáva. Ja ešte keď mu to tak vysvetlím, aj toto s tým svetlom, tak úplne jednoducho, že sa to blokuje a nespie, tak minule prosím pekne to rozprával svojim rodičom, pretože on tiež, akože jeho otec robí do noci, alebo pri babke, keď ona ešte tam spí a svieti tam ten počítač, alebo nechá zažnuté a ja hovorím, že ale vy nespíte, proste ona nespí. Ona aj keď zavrie oči, tak nespí. A ja som to vlastne vysvetľovala aj on, akože počas dňa hoci kedy zaspia. Oni to tak akože si to vysvetľujú, že on nemá problém so spánkom. A ja hovorím, no práve, že má, pretože spí počas dňa, pretože není ako odpočinutý z tej noci. Takže on ako keby takto to všetko počúva, vníma a potom vie si to ako keby aj čo sa týka dojčenia, aj svetla, aj všetkého takto nejako, hej, odôvodniť. No. Máme to asi podobne, že môj muž to tiež... Nechá si, áno. Ale toto sa mi veľmi páči, že vlastne s tou organizáciou, keď som hovorila, že dobre, proste on ako keby má narozbiehané aj v práci, že veľa projektov a všetko by chcela, nevie si vybrať, takže ja mu tiež hovorím, že musíš si to napísať. On nie, ja to mám všetko v hlave. Ja hovorím, nie, musíš sa... On si kúpil zošit, že ide proste si zapisovať a tak, takže hej, je to ako s tými deťmi, ísť príkladom proste. Pokiaľ, ja neviem, by som to nerobila ja niečo, tak by ani on nerobil, hej. Dobre. Mala som tu jednu otázku aj s tými zúbkami. Neviem, či to zachytila túto vlastne v komentároch. Počkaj, už som ju našla. Dobrý deň. Počuješ? No, hovor, no. Je možné, že u 2,5-ročného dieťaťa môže nočné dojčenie prispievať ku vzniku zubného kazu. Pani zuberka vravela, že teraz už má materské mlieko veľa cukru. Pritom som si čítala, že materské mlieko je antikevity. Ďakujem. No, evolučná samovražda. To materské mlieko je buď voda, alebo má veľa cukru, alebo proste je to nebezpečná, toxická tekutina, áno, je to pravda, že bola by to evolučná samovražda a to, čo si vlastne, neviem, aké má meno, čítala, že vlastne je antikariogénne, to znamená, že nepodporuje tvorbu zubného kazu, tak to je pravda, áno. Na mamile inak na toto najlepšie ísť na mamilu a tam je špeciálny článok vlastne zo zubárskeho časopisu, kde vlastne naši teda aj jednak odborníci, aj zubári, lebo v mamile máme aj veľa zubárov a oni v podstate na toto špeciálne napísali článok, kde je toto všetko vlastne vysvetlené, ako to funguje aj v rámci zubného kazu, čiže tá vitalita tých mliečnych zúbkov veľmi súvisí vlastne s tým, ako vyzeralo tehotenstvo, s výživou matky v tehotenstve, takže tam materské mlieko nejakým spôsobom neprispieva k tomu, že by sa tvoril zubný kaz. A nie je vlastne teraz aj ten šéf mamily? Nie je on tiež zubár? Áno, predseda mamily Petr Líška je zubár, takže my naozaj vlastne máme tam to až takto vlastne, takto odborne pokryté, čiže naozaj to materské mlieko v podstate, ak niečo robí, tak to tam len vlastne opravuje. Hej, ja mám vlastne na toto tiež celý článok na mojom webe, pretože som to riešila, pretože mladší syn má teda dosť problémy so zubkami. Našťastie teraz už to udržiavame nejako. Ale takže som si veľa o tom teda čítala, študovala a ja by som k tomu ešte dodala, akurát to ja si to pamätám, keď sme prišli k zubárke a ona prvé hneď proste, či zaspáva s flaškou, hej, či je veľa sladkostí, či pije sladké vody sodové, vieš, s bublinkami a tak. A ja hovorím, no nič z toho, vieš. A potom, neviem, či sa pýtala na dojčenie, ale myslím si, že áno, lebo ja by som to asi nespomínala. Ona, no to proste z toho, hej. Tak ja hneď som išla akože čítať a tak.
Ale čo som sa ešte ja teda k tomu tak najviac, treba tú hygienu vlastne dodržiavať tiež večer, hej, že ono to môže vlastne v tej kombinácii s tou stravou, hej, že keď sa poriadne nevyčistia tie zuby, tak vlastne potom to môže tam nejako pôsobiť. Takže treba... Jedna vec je napríklad, keď deti spia s otvorenými ústami, hej, ale sú napríklad ľudia, ktorí si vôbec nečistia zuby a nemajú ani jeden kas. Hej, že je to, je to taká veľmi multifaktoriálna záležitosť, ale napríklad ešte tam v tom článku z Mamily sa spomína tiež tento lekár, ale ak ešte niekto chce si napríklad pozrieť aj veľmi zaujímavé prezentácie vyslovene o tejto ústnej dutine, tak volá sa, že doktor Brian Palmer, treba si dať napríklad do Google, doktor Brian Palmer dentist. Ja som sa minule pomýlila, povedala som, že dentist. A on má veľmi, veľmi ako keby, je to taká celkom oldschoolová stránka, on už teda nežije, pokiaľ viem, ale tá stránka je plná informácií, plná prezentácií, fotiek, zdrojov, takže tam si kľudne, keď niekto chce, môže ísť naštudovať informácie práve o tomto. Hej, hej. A ešte, ak sa vrela s tým tehotenstvom, tak ja som si to veľmi spojila, že ja som pri dcerke dávala dosť tak pozor, a potom som sa tak spustila vlastne pri synu, lebo si hovorím, však aj tak všetko dôležité si vezme, že to telo vie a tak, ale nemala som tú stravu úplne ideálnu, pretože mi chutil jeden druh jedla a jeden druh nápoja, ktoré nie sú veľmi zdravé, ako pomarančový džús a pizza, proste to sa mi tak žiadalo, že neviem, a pri cerke som mala avokádo, hej, ja proste avokádo mi stále išlo. Takže, a to som ešte vtedy brala dojčenské vitamíny, či nie Tefevivion, ale tak pri nej, no teraz by som si ich už nedala. Ale hej, že to tehotenstvo, a hlavne ja som ich mala tak dosť za sebou, hej, že to sa nedokázalo asi tiež dosť úplne tam zregenerovať. Takže tak, hej, ale materské mlieko na to nemá teda nemá na to takýto vplyv, hej, že to by si sami sebe škodilo telo, kebyže to tak bolo, ale ono je to veľmi vtipné, že niekto povie, že to je len voda, potom ďalší povie, že má veľa cukru, ďalší, že to je len na psychiku a tak ďalej, hej, že toto je veľmi zaujímavé počúvať všetky tieto vlastne názory, ale veľmi sa mi páčilo, že vlastne koľko mamičiek by bolo šťastné za to, keby malo už len tú vodu v tých prsníkoch, pretože koľko veľa detičiek nechce piť ani tú vodu, hej, že aspoň takýmto spôsobom by tú vodu do nich dostali, ale to materské mlieko je vlastne úžasné v tom, že tam nie je len voda, ale je tam kopec ďalších teda látok, ktoré sú veľmi dobré. A mne sa teda, teraz som ešte počúvala jednu teda prednášku, ktorá bola zaujímavá, že ani sa nerobia vlastne štúdie pre vlastne mlieko, ktoré je pre 5-ročné deti alebo také staršie, hej, že ani nie je ako keby veľa tých dôkazov, pretože to ľudí ani nezaujíma až tak veľa, hej, že väčšinou, keď niekto píše, že dajte nám nejaké štúdie a tak ďalej, tak ich nie je až tak veľa. A väčšinou teda, keď sa robia takéto štúdie, tak to robia teda výrobcovia umelých mliek, pretože oni to teda chcú porovnať a ukázať, že je to teda hej, podobné alebo rovnaké, takže to je veľmi zaujímavé. A videla som, že bola teda jedna štúdia urobená veľmi pekná v Brazílii, kde vlastne po dobu 30 rokov pozerali, že porovnávali tie deti, ktoré boli dlhodobo dojčené, vlastne aké majú výsledky neskôr, čo sa týka aj teda vysokých škôl, kde študovali, aké majú IQ, koľko zarábajú a tak, a jednoznačne teda vychádzali z toho lepšie dlhodobo alebo normálne dojčené deti. Čím vlastne tiež nechcem povedať, že ten, kto bol na umelom mlieku, že nemôže to dosiahnuť, hej, že to bolo spravené ako zo skupiny, všeobecne štatistika, hej, že štatisticky to takto vychádzalo, takže kto chce sa môže pozrieť teda na stránky a nájsť si aj túto štúdiu. Ja len ešte rýchlo poviem k tým zubom, lebo som si spomenula, lebo teraz tiež sme to s kolegyňami riešili, tak ja som si potom spomenula na všetky možné štúdie, ktoré som ja čítala, že vlastne áno, má ten zub dojčeného dieťaťa úplne vlastne iné minerálne zloženie, hej, že oni vlastne vidia podľa toho,
koľko tam má napríklad rôznych, ja neviem, minerálov ten zub, tak vedia povedať, že ako dlho bolo to dieťa dotčené. Hej. Takže takto, áno, áno, áno. To Okay. bola štúdia o neurodegenerácii a hromadení železa v mozgu a oni to vlastne merali cez zuby tiež. Takže vlastne zistili, že tie deti, ktoré boli dojčené, tak v tom období dojčenia si vlastne hromadili menej železa v tých zuboch. Super. OK. OK. Ja som dcerku dojčila do 3,5. Keď sa mi narodil syn, veľmi som chcela tandemovo dojčiť, ale počase som to už nedávala. Ale ešte aj teraz štvoročná sa k nemu niekedy pricucne z boku. Momentálne však riešim s ňou logopedičku kvôli zlej výslovnosti R a teda ona ako príčinu vidí dlhodobé dojčenie. Vraj to ovplyvnilo jej držanie tela a to, že nemá tak rozhýbanú sánku. Zaujímal by ma preto aj iný názor. No to je úplne bez ohľadu na špecializáciu. Tam proste o dojčení sa veľmi málo vie. To znamená, že ľudia mu nerozumejú tej fyziológii dojčenia. To je bez rozdielu na to, či je to laik alebo je to nejaký odborník. Takže potom, pokiaľ tomu nerozumejú, tak majú veľmi tendenciu naň hádzať proste rôzne, ako keby som povedala, vínu na to dojčenie, hej? A práve to dojčenie vlastne je tou zárukou toho správneho rozvoja tej sánky, vlastne, že vtedy máme ako keby správny tvar zubných oblúkov, správny tvar máme podnebia, máme vlastne nosové štrbiny dostatočne veľké a v podstate všetko to vnútri, ako vyzerá naša ústna dutina, tak to formuje dojčenie. A to, že to nevidíme, neznamená, že sa to nedieje, lebo práve, že toto si napríklad znova dá sa presne toto pozrieť na tej stránke doktora Briana Palmera. Tam sú proste fotky lebiek, tam sú fotky proste prierezu vlastne hlavy, ako to vyzerá pri tom dojčení. A to dojčenie, keď, tak práve tomu napomáha. Hej. Pri dojčení vlastne dieťa využíva ako keby najvyšší rozsah toho jazyka potrebuje práve pri dojčení. Takže ak dojčení niečo robí, tak práve, že zlepšuje všetky tieto veci a nejaký vlastne držanie tela jednoznačne s tým dojčením nemá nič spoločné. Takže to už potom častokrát ľudia hádžu do vreca vlastne všetko. To dojčenie môže za všetko. Dojčenie môže vlastne ešte aj za to, že máme znečistené ovzdušie. Hej, ináč to je veľmi zaujímavé. Mňa akurát napadlo toto s tým R a s tým držaním tela, že ono to dosť súvisí podľa mňa práve s tým ranným vývojom, hej, že čo som teraz riešila, tá hrubá motorika, jemná motorika, či dieťa lozilo, nelozilo, ako dlho lozilo, či vlastne sa mohlo hýbať a tak ďalej, že skôr sa mi to k tomu, že ma to mrzí, že to vlastne zhadzujú na to dojčenie, ktoré má toľko benefitov zase, hej, ma to napadlo, lebo tiež sa to nemá hovoriť, ale že naozaj je to normálne, hej, to dojčenie a potom sa na ňo hádže všetko, že ľudia sa potom toho boja, hej. OK. Ja len ešte poviem, že vlastne pri tom dojčení sa používajú tieto veľké svaly tváre, hej, to sú tieto a to je jeden z najsilnejších svalov, aký na tele máte. Takže vlastne vtedy si v podstate človek cvičí práve ten najsilnejší sval, čiže tam naozaj, lebo vlastne tá sánka, ona je ako keby luskačik. To je vlastne presne aj u toho Briana Palmera, ona je jak nutcracker. Lebo vy dokážete vlastne obrovskú silu vyvinúť tou sánkou a preto sú tieto svaly tak silné. Hej? Čiže a práve to robí dojčenie, že vlastne, lebo tento sval to dieťa používa, čiže dojčené deti budú mať silnejšie tieto svaly a tým pádom stabilnejšiu sánku ako deti, ktoré nie sú dojčené. Hej. OK. Zaujímalo by ma, či pravidlom, že dlhodobo dojčené deti sú horšími jedákmi ako nedojčené. Obe deti vždy preferovali mliečko ako normálnu stravu a dcerka je tiež veľmi zlý jedák. A k tomu by som asi pripojila aj toto, že dojčím štvoročné dieťa, ktoré ale odmieta tuhú stravu. Papa iba jeden druh jogurtu a medovníky. Je to OK? Tak tej prvej otázke podľa mňa to je veľmi individuálne, ak vôbec to ako keby nesúvisí s dojčením. Tie deti majú rôzny temperament a málo kedy práve, že počúvame o deťoch, ktoré sú na umelom mlieku a ktoré nechcú jesť, pretože
ten marketing tých tej pokračovacej výživy je tak silný, že častokrát tie ženy potom, keď dávajú napríklad 3-4-ročnému dieťaťu pokračovacie mlieko, tak sú úplne spokojné, že veď to dieťa dostáva mlieko, lebo veď sa píše, že tam je toto všetko, hej. A vlastne to znova ukazuje to, ako my neveríme tomu materskému mlieku, že ono vlastne aj v 2, aj 3, aj prípadne v 4 rokoch naozaj obsahuje obrovské množstvo vlastne živín, vitamínov a minerálov. Takže to, či je niekto jedak alebo nejedak, je skôr by som povedala taká veľmi individuálna záležitosť. Hej? A my sme raz mali takú jednu zaujímavú prednášku, to už bolo dávnejšie, že vlastne že ono je to aj v prírode vlastne také rozdelené, že vždy je čas vlastne nejakého druhu, že sú takí tí experimentátori a potom sú takí tí konzervatívci, ktorí vlastne nie sú ochotní ochutnávať nové veci a majú pár obľúbených chutí a potom sú takí, ktorí vlastne chodia a skúšajú. Takže toto aj deti takto majú. Ja by som to... Ja by som len ako... Tiež by som to nemala ako všeobecne hovoriť, ale u nás je to, hej, tá dcerka sa dojčila kratšie a v podstate ona je taká, že zje toho menej a akože nemá ona problém takto, že vyskúšať alebo čo, ale to si myslím, že súvisí aj s tým BLV, že som im nikdy ako keby nedávala, že toto nemôžeš, že to nemôžeš, alebo vlastne, že som im dávala ten veľký výber, čo máme doma a mohli v tej strave ako keby experimentovať. Ale v podstate, keby som povedala, že dojčila sa kratšie a je menej, proste je taký typ, že je menej, aj keď častokrát zase príde to, že rastie a tak a že zje toho viac zase než on, ale vo všeobecnosti on je väčší ten jedák. Ale zase pokiaľ by teda niekto chcel, tak neexistuje zase na to nejaká extra teda štúdia, že by to niekto mohol takto povedať. To je zase len také jedna baba povedala, hej. A zase poďme všetko zhadzovať na to dojčenie, že proste keď sa teda dlho dojčila, tak potom nie je, alebo nechce nič iné. A nemôžeme vedieť, že pokiaľ by sa teda nedojčil, že by to nebolo tak isto, hej. Že... Máme podobnú skúsenosť, hej, že mladšia dcera bola nejedák, pri krmi absolútna katastrofa, hej. Do 3 rokov poriadne vlastne ešte v podstate žila iba z materského mlieka a začala sa veľmi postupne rozjedávať. Vlastne potom aj začala chodiť do škôlky. Ona chodila chvíľku do škôlky na Slovensku. Ja si pamätám, že v tej škôlke ani raz, čo bola v tej škôlke, sa nedotkla ráňajok. Nikdy. Nikdy proste. On tam vždycky ten chlebík s akoľkoľvek nátierkou zostal proste nedotknutý. To už oni vedeli, že to je vlastne ani nemajú, že ona sa toho proste nedotkne. A potom teda tiež mala také veľmi, by som povedala, monotónny jedálniček. Začala jej chutiť cestoviny so smotanou a s kečupom, hej. A potom neskôr, tiež znova neviem, akom to bolo bode, sa tak začala postupne rozjedávať a už myslím, že v nejakých 8 rokoch úplne akože parádne jedla. A dokonca mám pocit, že teraz je oveľa viac ochotná tak so mnou napríklad, teda ten, kto ma sleduje, vie, že proste aké všelijaké srandy my jeme, takže je ochotná so mnou to skúšať, hej. A tá mladšia je ako tvoj vlastne syn, že obrovský jedák, má obrovský apetit, tiež proste chodí na záchod na veľkú niekoľkokrát za deň, lebo proste tam toho bolo veľa zjedené a bola aj veľmi intenzívne dojčená. A práve, že mám taký pocit, že ona začína byť teraz taká vyberáva, hej, že nie všetko zje, že bola kedysi taká, že proste čokoľvek si pred ňu postavila, tak zjedla, dojedla ešte po staršej dcére. A teraz sa to proste otočilo. Takže je to naozaj aj dosť taká ako keby otázka temperamentu a asi aj trpezlivosti. Že to dieťa sa proste raz rozje. Takže... Mne sa zdá, že to práve aj na mamile bola tá jedna prednáška, že deti sa, neviem, či do 3 alebo do 4 rokov učia jesť. Alebo hej, že proste stále si tak ako keby navykávajú, skúšajú a tak ďalej. Čiže netreba to nejako, hej, zatracovať hneď, že to je jedák, nejedák a tak ďalej, že ono sa to vyvíja a vlastne vďaka tomu dojčeniu môžeme mať srdce na mieste a byť v kľude, že dostáva ešte aj tie ďalšie živiny, hej, pre ten správny rozvoj.
ono je v podstate potom najdôležitejšie zhodnotiť, že ak sa dieťa takto chová, že či prospieva, či je zdravé. A pokiaľ vlastne prospieva, je zdravé, nič mu nie je, tak je to pravdepodobne len otázka trpezlivosti, hej. Čiže toto je potom samozrejme dôležité zvážiť, že ako je zdravotné na tomto dieťa potom. OK. Tu mám ešte, ako ste to mali s večerným úspevom, to už sme vlastne zodpovedali na začiatku. Ahojte, ako nechať dojčiť najskôr bábätko a potom staršie, či to jedno, to asi, čo sa týka tandemového dojčenia? Tam je to vlastne hlavne si treba uvedomiť, že bábätko má prioritu, že tam je veľmi dôležité, aby to bábätko bolo dojčené. Takže potom tam pri tom tandeme častokrát to chvíľku trvá, kým si človek nájde ten systém, že ako sa v tom proste nejakým spôsobom nájsť, hej, ale vždy je teda tam naozaj dôležité, aby to bábätko nebolo nedojčené na úkor toho staršieho dieťatka, takže tam to môže vyzerať rôzne, hej. A niekedy tie staršie deti sú také, že oni ešte vlastne viacej chcú byť na tom prsníku, pretože jednoducho vidia, že tam je nejaká konkurencia, alebo že si potrebujú potvrdzovať ten vzťah s tou maminou, takže tam potom častokrát tam je to naozaj, že na súkromný rozhovor, že sa porozprávať s tou ženou, že ako to tam reálne vyzerá a že čo by sa dalo spraviť. Mm-hmm. Ak je to tam napríklad nejakým spôsobom, že niečo sa... Že má tá žena pocit, že by tam bolo treba niečo zlepšiť. Mm-hmm. Ja by som vám taky povedala príklad z jednej mojej nedávnej konzultácie s tandemovým dojčením. Tak tam to bolo vlastne presne toto, že chlapček si viac pýtal vlastne v noci a tá mamička už to nezvládala dosť, pretože aj bábätko tam bolo už teda 5-mesačné, myslím, polročné. Tak chápem, že to už je dosť náročné a proste prišli sme na to, že on začal chodiť do škôlky, hej, sice do poobedia, ale možno, že hej, počas dňa tiež ešte on príde jedno s druhým, že asi mu chýbal ten kontakt, ktorý si vlastne kompenzoval v noci. Hej, čiže len taký teda tip, že snažiť sa či už aj nejaký ten fyzický kontakt, keď už je to bábätko, tak zobrať aj toho druhého, čítať tú knižku možno, ja neviem, možno kúpel, keď sa dá, hej, že spolu zaspomú okúpať alebo niečo, ale to už chápem, že na to nemá veľa ľudí času, ale už vlastne počas toho dňa, že nejak to teda nahradiť, byť chvíľku spolu a vlastne tá škôlka má na to veľký takto vplyv. Vlastne, že sa ono potom môže cítiť takto, hej, chvíľu odstrčené a tak, takže viem, že taký veľmi dobrý tip bol aj ten, že vlastne keď príde z tej škôlky, tak sa mu trošku viac povenovať, hej, že aby sa cítil opäť zaradený teda ako keby do tej rodiny a takto to pomaličky si to nejako, hej, regulovať, ale samozrejme každý má nejakú inú situáciu, takže treba sa na to pozrieť potom individuálne. Je iná dynamika, keď príde ďalšie bábätko do rodiny, takže tam to naozaj chvíľku trvá, kým sa všetci tí členovia rodiny v tom nájdu. Takže to môže byť chvíľku naozaj náročné, hej, je to... Ja si to tiež uvedomujem, že úplne inú dynamiku sme mali, keď sme boli 3, ako keď sme boli 4. To bolo niečo úplne iné. Hej. Bez ohľadu na dojčenie. OK, Maja, tak nakoniec to bolo dlhšie, než som čakala. Ale môžeme sa niekedy pokračovanie. Pokiaľ budú nejaké otázky alebo niečo, čo môžeme ešte zdieľať, určite sme všetko neprebrali. A ďakujem ti teda veľmi pekne za tvoj čas a keď bude niečo, tak sa môžeme zase takto spojiť. Prajem všetkým pekný deň a veľa mlieka. Ahoj.